dáš. Pečať víťazstva, nádej zomrela, stresenie sa trúby a hymnu slobody mi do úst položíš. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, so žalmom na prách sa spáva pokoj. Jak ty, mój pan,
úžasné je to, čo v tebe mám. Keď som smedný, viem, ty piť mi dáš. Aj keď padnem, viem, ty dáš mi vstať. Ježiš, Ježiš, Ježiš. Len ty sám si pán. Ježiš, Ježiš, Ježiš. Len ty sám si pán. Len ty sám si pán. Našou silou, radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou, radujme sa všetci v ňom. Radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou, radosť Pánova je našou silou.
svoju tvár pred tebou. Milí bratia, sestry a milí poslucháči, ktorí aj dnešný deň ste sa rozhodli, alebo po iné dne sa rozhodnete počúvať i toto posolstvo. Som vďačný Bohu, že máme možnosť aj takúto prostredníctvom internetu priniesť Božie slovo, pretože žijeme v takej zvláštnej dobe, dobe, ktorá zo sebou prináša mnoho výziev, ale Božie slovo stále je mocné, živé, stále je pravdivé, aktuálne a vďaka Bohu, že máme túto možnosť aj takto priniesť Božie slovo. Ja by som sa rád modlil spolu s nami všetkými, aby skôr ako začnem kázať, aby Boh nám pomohol vnímať Božie slovo, aby sme vydali svoje srdcia Svätému Duchu, aby sme dovolili Svätému Duchu, aby hovoril k nám, pretože verím, že Boh chce hovoriť dnešný deň do tvojho a mojho srdca. Páne, my ti ďakujeme za nový stvorený deň. Ďakujeme ti za novú milosť, ktorá sa stala. Ďakujeme ti, že si mocný a svätý Boh. Si Pán pánov a kráľ kráľov. Je ti daná moc z neby na zemi. Ďakujem ti, Ježiš, za svätého Ducha, za radcu, za tešiteľa, za ducha pravdy, za ducha moci, za ducha víťazstva. Tak sa modlím, svätý Duchu, veľmi ťa prosím, naplň ma v tejto chvíli. Nech som plný ducha, nech táto reč je kázaná v moci a pomazaní svätého Ducha. Nech je to tvoja reč, Duchu Svätý, ktorá prináša vyslobodenie, ktorá prináša uzdravenie, ktorá prináša prielom do ľudských životov.
Pane, lebo Ty si prišiel, aby ľudia boli zachránení z hriechu a z každého poviazania. Pane Ježišu, Ty si prišiel, aby si zmaril skutky diablove. A ja Ti ďakujem, že si nám dal tú milosť kázať Tvoje slovo. A tak ťa prosím ako Tvoj služobník, zmocni ma, Pane. Napoň ma svojou prítomnosťou, svojou mocou, múdrosťou. A daj milosť, aby skrze Tvoju cirkev boli zjavované Bože hĺbky, Bože pravdy. Aby cirkev bola zdravo budovaná. Aby cirkev bola položená na Kristovom základe. Pretože Ty si hlava cirkvi, Pane, a cirkev patrí Tebe, Ježiš. Aj naše životy patria Tebe. Aj tento zbor patrí Ježišovi Kristovi. A Pane, hovorím pokoj poslucháčom v mocnom mene Ježiš. Modlím sa za každého poslucháča, aby Duch Svätý pracoval v jeho srdci. Aby Duch Svätý konal a jednal v jeho živote. Aby sa otvorili oči naše, duchovný zrak. Aby sme videli a poznali, čo doteraz ešte sme nevideli, Pane. Aby naše životy boli viac podobné Ježišovi. Pane, Ty si kráľ. Pane, Ty si Pán. Ty si mocný a živý Boh. A tak ťa prosím, pomáž toto posolstvo. Nech prináša Tvoj pokoj, Tvoju moc, Tvoje víťazstvo, Tvoje pomazanie, Tvoje uzdravenie do každého ľudského života. Ježiš, Ty si jediný Boh, ktorého uctiame, chválime. Niet iného Boha, niet iného Pána, väčšieho a vyššieho ako si Ty, mocnejšie ako si Ty, Ježiš. Pretože Ty sedíš po pravici svojho nebeského Otca a Ty prídeš súdiť živých mŕtvych, Pane. A my ťa uctiame dnešný deň, my ťa chválime a my Ti ďakujeme za Ducha Svätého, ktorého si poslal, že nie sme siroty. A ja ťa prosím, Duchu Svätý, aby si vanul, aby si sa dotýkal ľudí, aby si otváral zrak, oči, aby sme išli a kráčali v Tvojej moci a v Tvojej prítomnosti. Amen. Dnešný deň budeme pokračovať ďalej v 10 Božích prikázaniach a sme v 9. Božom prikázaní a dnešná téma je, nazval som tému Neklamme, strážme svoje ústa. 9. prikázanie hovorí, nevyslovíš krivé svedectvo proti svojmu blížnemu. Kniha Exodus 20. kapitola 16. verš. Prečo nám Boh dal 10 Božích prikázaní? Kvôli tomu, že Boh nás má rád. To nie sú predpisy, zákony a prikázania, na ktoré Boh striehne každú chvíľu a chce nás karhať a trestať, keď ich nerešpektujeme. Boh ich nám dal z lásky. Boh nám dal z lásky Božie slovo. Prečo? Preto, aby nám pomohol správne žiť na tejto zemi, aby sme sa vyhli problémom. Praktizovaním 10 prikázaní, praktizovaním Božieho slova chránime seba, ale aj svoje okolie od mnohých negatívnych vplyvov, mnohých ťažkostí, od komplikácií svojho života. Boh chce, aby náš život bol šťastný na tejto zemi. Boh chce urobiť náš život lepším na tejto zemi. A tieto prikázania, celé Božie slovo je pre naše dobro, je pre náš prospech, je pre naše budovanie. Je preto, aby ty a ja sme mohli šťastne žiť na tejto zemi. Na druhej strane, dodržiavaním Božieho slova, dodržiavaním 10 prikázaní, preukazujeme lásku k Bohu a voči svojim blížnym. Pán Ježiš povedal, kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo. A čím viac študujeme 10 Božích prikázaní, tak tým viac zisťujeme, a ja sám zisťujem, že ich všetky porušujeme. A nie sme schopní ani ich sami naplniť. A to nás vedie v pokore k Ježišovi. Preto, aby sme mohli naplniť 10 prikázaní, potrebujeme poznať osobne Ježiša a potrebujeme moc Svätého Ducha v svojom živote. Sami Božie slovo nedokážeme žiť. Ja nemám silu, aby som žil Božie slovo. Dokonca bez Ježiša vidíme zlé veci ako dobré veci. 9. prikázanie zakazovalo Izraelcom niesť krivé svedectvo alebo povedať krivé svedectvo jeden proti druhému. A niesť krivé svedectvo proti iným znamenalo klamať o nich zvlášť pre osobný zisk. A hebrejské slovo prekladajúce blížny v tomto texte, v tomto prípade môže znamenať spolupracovník, brat, spoločník, kamarát, manžel, sused, priateľ, inými slovami, Izraelci boli zaviazaní týmto príkazom hovoriť pravdu vo všetkých veciach, zvlášť keď hovoria o inej osobe. Nemali klamať o niekom verejne pred súdom, žiadne falošné obvinenia, ktoré by poškodili druhú osobu, a poďalšie v súkromí, skrze ohováranie, skrze klebety, skrze devastáciu charakteru,
inej osoby skrze lstivé narážky, náznaky a zlé tvrdenia. Čo je klamstvo? Veľa ľudí povie nepravdivé alebo falošné vyhlásenie. Ale klamstvo je oveľa viac ako toto. Klamstvo je každý úmysel, zámer niekoho zviesť. To nie je len skrze hovorené slovo, ale aj skrze naše jednanie, skrze písanie, dokonca skrze naše mlčanie. Hebrejské slovo pre falošný, v prípade ako falošný svedok v Exode 20.16, je pseu, čo znamená nepravdivý, pokrytecký, falošný, napodobnený, predstieraný, podvodný, zákerný, nečestný. To, čo nie je pravdivé, napodobnenina. Niesť falošné svedectvo proti svojmu blížnemu znamená úmyselne, zámerne zviesť niekoho. My máme motiv zviesť a toto je to, čo Boh nenávidí. V Novom zákone apoštol Pavol, keď píše list Efežanom, píše v 4. kapitole 15. 16. verš. Buďme pravdiví v láske, píše Pavol, aby sme vo všetkom dorastali v Krista. On je hlava, z neho rastie celé telo, pevne spojené, vzájomne sa podporujúcimi kĺbmi a buduje sa v láske podľa toho, ako je dané každej časti. Čo znamená hovoriť pravdu v láske? Je rozdiel hovoriť pravdu a je rozdiel hovoriť pravdu v láske. Pri rozprávaní pravdy v láske je dôležitých niekoľko vecí. Poprvé je to postoj a motív, akým hovoríme. S akým postojom prichádzame a čo je v našom srdci? Boh nás varuje, aby v našom srdci nebola nenávisť, horkosť, zlosť, neodpustenie, pomsta. Aby sme neprichádzali s týmto postojom. Dokonca môžeme hovoriť aj pravdu, ale s týmto postojom spôsobíme devastáciu. A potom je dôležitý motív, ktorý nás vedie k tomu, prečo to hovoríme, prečo to šírime, prečo to píšeme. Boží motív je, aby sme všetci dorasli do zrelosti Krista. Pomohli každému, aby bol viac zrelší, viac podobný Kristovi. Pavol hovorí, aby vo všetkom sme dorastli v Krista. Toto je hlavný motív, ktorý má nás viesť, keď píšeme, keď rozprávame a čokoľvek robíme. Aby sme pomohli všetkým veriacim raz do Krista, do zrelosti Kristovej. Všetko, čo je mimo to, je od zlého. Druhá vec, keď hovoríme, ako hovoriť pravdu v láske, je načasovanie, kedy to hovoríme. Nie na všetko musíme reagovať, ani Pán Ježiš nehovoril a robil všetko, čo on chcel. On urobil a hovoril len to, čo mu povedal jeho nebeský otec. Niekedy nepovedal nič. Niekedy je dobre byť ticho a niekedy povedať. Pán Ježiš nám povedal v Novom zákone, aby sme sa spoliehali na Svätého Ducha a on nás bude viesť. On nám dá múdrosť, on nám dá načasovanie. On nás bude viesť, kedy máme a čo máme rozprávať. A tretia vec je, keď hovoríme pravdu v láske, je dôležité miesto a ľudia, kde to hovoríme. Potrebujeme byť vnímaví, na akom mieste to hovoríme a pred kým. Sú veci, ktoré potrebujú byť povedané v súkromí a nebudeme ich hovoriť verejne. Žijeme v dobe, kedy sme zaplavení množstvom informácií, výpovedí a prehlásení. Dokonca medzi kresťanmi vidíme množstvo všelijakých výkladov, pohľadov, šírenie rôznych názorov, rôznych duchovných zážitkov, ktoré sú šírené verejne bez toho, aby boli rozsudzované súkromí. Boli rozsudzované Božím slovom. V zjavení Jána Duch Svätý hovorí v zbore do Tiatír o jednom probléme. Čo sa stalo v tomto zbore? Aký bol problém? Zbor bol otvorený pre dary Ducha Svätého. A tak akceptovali prorokyňu, ktorá prinášala prorocké slovo, ale to viedlo ľudí k nevernosti Bohu a telesnému životnému štýlu a nemorálnosti. Ovocie, ktoré prinášala táto prorokyňa, viedlo ľudí do neposveteného života. A Ježiš vyčíta zboru, že majú vo svojom strede niekoho, kto tvrdí o sebe, že je prorokyňou a ľudia prijímajú jej proroctva ako učenie. Nie všetci, ale určitá skupina ľudí.
už viac neakceptovali Božie slovo ako hlavnú doktrínu a smernicu. Viac dávali hodnovernosť proroctvám, duchovným zážitkom, ktoré dostávali ako Božiemu slovu. A začali prijímať proroctvá, ktoré budovali v nich ich ego, ich telesné túžby. Je niečo zlé s darmi Ducha Svätého? Absolútne nie. Zdravá cirkev ich potrebuje. Potrebujeme všetky dary Svätého Ducha. Potrebujeme žiť v plnosti moci Svätého Ducha na každý jeden deň. Ale cirkev nie je ani nemôže byť budovaná na prežívaniach ľudí a duchovných zážitkoch, ale na Božom slove. Proroctvá nám nie sú dané na to, aby formovali doktrínu. Doktrinálne pravdy nesmú byť založené na duchovných daroch, ale len na Božom slove. Proroctvá nám nie sú dané na to, aby formovali doktrínu. Doktrinálne pravdy musia byť stále položené len na Božom slove. Biblia nám veľmi jasne hovorí, že Boh odmieta všetko, čo nesúhlasí s Božím slovom. V posledných rokoch veľa ľudí radšej bude počúvať prorocké slova ako Božie slovo. A ich hriešna prirodzenosť je často podporovaná skrze tieto proroctvá. Učenie o hlbinách satanových nie je zmienené v Biblii. A toto vyzerá tak, že žena, ktorá viedla iných v cirkvi v Tiatíre, rozprávala, obhajovala a odkrývala nejaké hlbiny satanové. Podporovala nebiblické učenie a praktizovanie. Svetosť a život v duchu už neboli viac cieľmi pre veriacich, ale radšej nové zjavenie. Keď prijímame doktrínu, toto ovplyvňuje celý náš život. Pretože na tomto budujeme náš život, na tomto stojí náš život, stojí cirkev na doktrinách. Ale to, čo sa dialo v tomto zbore, bolo, že namiesto prijatia skutočného ovocia vypôsobeného z práce Svätého Ducha prostredníctvom jeho darov, bolo v ľuďoch budovaná stará hriešná prirodzenosť. Ježiš chce, aby sme našu hriešnú prirodzenosť pribili na kríž, aby zomrela a nová prirodzenosť žila v nás. Ale tu sa dialo opak. A ľudia žili v hriechu. A všetko to bolo maskované proroctvom. Júda v 4. verši píše, lebo votrali sa niektorí ľudia, o ktorých platí už dávno napísaný výrok. Bezbožní, ktorí zneužívajú milosť nášho Boha na výstrednosti a zapierajú jediného panovníka a nášho pána Ježiša Krista. Júda jasne odsudzuje tých, ktorí učili, že spasenie milosťou dovoluje veriacim oddávať sa hriechu a napriek tomu ich Boh bez pokania zachráni. A časť tohto zboru v Tiatírach nasledovala tieto falošné doktríny. A máme to aj dnes. Ľudia, ktorí prídu a hovoria, že majú špeciálne duchovné skúsenosti, špeciálne proroctvo. Alebo sa im zjavili anjeli a povedali im, hovorili s nimi. A veľa kresťanov si myslí, že keď niekomu sa zjavil anjel, musí to byť veľmi špecifická osoba. Toto ešte nie je znak pravého nasledovania Krista. A tak, čo my nevieme, radi by sme vedeli. V Novom zákone a v Biblii nie je veľa o anieloch. A tak, keď niekto povie, že má špeciálne zjavenie o tom, anjel k nemu hovoril, tak sme sami zvedaví. Doktríny musia byť položené len na Božom slove. Ak to tak nie je, tak sa necháme zviesť. Možnosti šírenia, respektíve prístup, aký máme k technológiám a rýchlosť šírenia informácií v dnešnej dobe sú tak obrovské, ako nikdy predtým. A toto je použité na dobré, ale nepriateľ Satan to zneužíva aj na zlé. Mnoho ľudí, aj kresťanov, nerozsudzuje a veľmi nerozumne zverejňujú informácie, ktoré nemajú čo robiť na verejnosti. Je pošľapané to biblické jednanie, keď mám niečo proti niekomu, mám ísť ponajprv za ním. Ľudia majú na šírenie svojich názorov bez biblického postupu rôzne motívy. Mnohých vedie pýcha, mnohých vedie pomsta, niekto to šíri kvôli zraneniu, kvôli nenávisti, alebo mnohí to robia z nerozumnosti a nezrelosti. Šíri sa veľa nenávisti, veľa svojvôle a nezákonnosti. Je napísané v Biblii, keď príde Antikrist, bude to človek nezákonnosti. Robme si, čo chceme.
Rozprávajme, zverejňujme, veď máme slobodu. Ale chcem vás poprosiť všetkých dnešný deň. Klaďme si stále tieto otázky. Je to, čo hovoríme, je to, čo píšeme, je to, čo šírime, budujúce pre poslucháčov? Vedie to ľudí do väčšej zrelosti a posvetenosti v Kristovi? Sú skrze to viac ľudia budovaní v Krista? Je skrze to oslavený Pán Ježiš Kristus? Ak na tieto otázky máme odpoveď nie, tak utekajme preč. Pretože Duch Svätý stále prináša slovo, ktoré buduje, stále prináša slovo, ktoré uzdravuje, stále prináša slovo, ktoré prináša víťazstvo, moc a slobodu do ľudských životov od hriechu, od poviazanosti. Duch Svätý stále poukáže na Pána Ježiša Krista. Nie na ľudí, nie na okolnosti, ale stále príde oslavy Pána Ježiša Krista. Ak to tak nie je, tak to nepôsobí Svätý Duch. Vzrásla tak veľká nenávisť, ktorá sa šíri všade. Množstvo statusov na Facebooku, Twitteri a v mailoch už nie je budujúcich, ale prinášajúcich veľa nenávisti, veľa rozdelenia, osočovania. A za týmito skutkami tela stoja duchovné mocnosti temna, démoni, ktorí si používajú týchto ľudí, aby prinášali túto nenávisť, chaos, bezvládie a zmetok. A som presvedčený, úplne som zo srdca, hĺbky srdca presvedčený, že v dňoch pred príchodom Pána Ježiša Krista bude uvoľnených veľa démonov a demonických síl, ktoré budú mať za úlohu oklamať a zviesť veriacich ľudí. Lebo neveriaci ľudia nemajú byť prečo zvedení, oni sú už zvedení. Veľa kresťanov sa nechá oklamať a zviesť. Vychladne ich vzťah k Svätému Duchu. Preto veľa z nich nebude vedieť rozsúdiť medzi pravdou a klamstvom. Uveria klamstvám, že sú pravdou. Vieme, čo je najhoršie na oklamaných a zvedených ľuďoch. Že nevedia o tom, že sú zvedení. Oklamaní ľudia nevedia o tom, že sú oklamaní. A ja osobne vidím niekoľko vecí, niekoľko výziev v týchto dňoch. Tá prvá výzva je pre všetkých nás veriacich, aby sme boli hladní a smední po Svätom Duchu. Jedna vec je prežiť krst Duchom Svätým, kedy sme naplnení Svätým Duchom, modlívame sa v jazykoch. Ale druhá vec je neustále byť plnený Svätým Duchom každý jeden deň. Keď si čítame skutky apoštolské, tak vidíme, že prvá cirkev bola naplňovaná Svätým Duchom stále. Neustále sa učeníci modlili, aby boli naplnení Svätým Duchom. A Duch Svätý ich naplnil a oni išli a prosto a smelo kázali o Ježišovi Kristovi. Ak nie sme plní Svätého Ducha, budeme kázať svoje reči, budeme kázať svoje kázne. Ale ak sme plní Svätého Ducha, budeme prinášať stále Božie posolstvo. A ja som presvedčený, že každá kázeň zo Svätého Ducha musí byť prorocká, musí byť kázaná pod jeho pomazaním a musí prinášať vyslobodzovanie a uzdravovanie a zmenu do ľudských životov. Pretože tam, kde pôsobí moc Svätého Ducha, tam prináša Boh víťazstvo do každej situácie, prináša slobodu do každého hriechu, prináša víťazstvo do každej poviazanosti, pretože Boh je Bohom slobody, Boh je Bohom víťazstva, Boh je Bohom nádeje, Boh je Bohom uzdravenia tela, ducha a duše. Tú druhú vec, ktorú vidím, je, potrebujeme hlboko kopať v Božom slove. Ja si namiesto nikoho nemôžem čítať Božie slovo. Ja môžem kázať Božie slovo, ja ho budem čítať, ja ho môžem milovať, ale namiesto nikoho ho nemôžem čítať. Veľa kresťanov ide veľmi plitko s Božím slovom. Veľmi, veľmi plitko. Veľa času trávia na sociálnych sieťach, čítajúc rôzne komentáre a šíriac rôzne komentáre. Keby sme aspoň čas tohto venovali Božiemu slovu, urobili by sme oveľa lepšie pre svoj život. Kopať hlboko do Božieho slova. Hlboko. Študovať Božie slovo. Tá ďalšia vec je osobné a hlboké hľadanie Boha v modlitbe. Hovorím o osobnom, hovorím o vrúcnom a hlbokom hľadaní Boha. Čas na modlitbu. Máme čas na mnohé iné veci, ale nemáme čas na modlitbu. Vrúcnú a hlbokú modlitbu. Hlboká túžba
poznať Ježiša a viac sa podobať jemu. Túžba. Túžba z hĺbky srdca. Čo sa stane potom, keď prídu skúšky, keď prídu pokušenia z vody? A keď v týchto veciach sme slabí, viete, čo sa deje? Neobstojíme. Necháme sa oklamať a necháme sa zviesť. Kedykoľvek sme zvedení, je to znak toho, že nie sme plní Svätého Ducha. Kedykoľvek padáme, kedykoľvek podľaháme pokušeniu hriechu, to je znak toho, že nie sme plní Svätého Ducha. Je, že nie sme blízko pri ňom. Ak nie sme plní Ducha, ak nie sme plní Ježiša, plní vrúcnej modlitby, hladný po Bohu, neobstojíme a necháme sa oklamať a zviesť. A doba je ťažká, bude ešte ťažšia na rozsudzovanie a poznávanie toho, čo je dobré a čo je zlé. A Boh nás varuje na mnohých miestach v Božom slove, aby sme mali srdcia pripravené, aby srdcia nevychladli. Veľa kresťanov žije vlažný život a veľa kresťanov jednou nohou vo svete. Padne do hriechu, ktorý príjme ako normálnu súčasť svojho života. Čo by sa dialo s týmto svetom, keby nám Boh nezanechal tento deviatý príkaz? Aký by tu bol chaos? Mnohí ľudia, aj kresťania, žijú pri porušovaní deviatého Božieho prikázania tak, ako keby sa nič nestalo. To, že Boh nekoná hneď, ešte neznamená, že nejedná. Príslovie 18.21 je napísané: smrť a život sú v područí jazyka. Tí, čo ho milujú, najedia sa jeho plodov. To v sebe zahŕňa nielen hovorenie, ale aj písanie, šírenie. Slová v sebe majú moc zničiť manželstva, priateľstva, cirkevné spoločenstva, alebo môžu priniesť zmierenie, pokoj a uzdravenie. Ten, kto si dáva pozor na ústa, chráni si život. No tomu, čo si naširoko otvára ústa, hrozí pohroma. Naširoko otvárať ústa znamená, že ten človek hovorí, čo chce. Nezáleží na tom, čo hovorí a kde to hovorí. Živé pery, príslovie 10.18, živé pery zastierajú nenávisť, kto šíri klebety, je blázon. Ten, kto klamnými perami zakrýva nenávisť, alebo kto ukrýva nenávisť, je človekom klamných perí, je klamár. To je ten človek, ktorý sa pretvaruje byť priateľ a zvonka sa správa tak, ale vnútri živí a prechováva nenávisť vo svojom srdci, ktorú zakrýva a ututláva do momentu, kedy má možnosť to ukázať. A ďalej pokračuje tento verš a opisuje, že tento človek, ktorý má možnosť ukázať svoju nenávisť, začne ju šíriť skrze ohováranie. A Biblia nazýva takéhoto človeka, že je bláznom. Začne tú skrytú nenávisť prejavovať verejne a už nie skryte. Verejne ohovára svojho blížneho, osočuje a ničí zámerne jeho reputáciu. Žije život pokrytectvo, dvojaký život. Prečo Boh zakázal klamať a hovoriť krivé svedectvo proti svojmu blížnemu? Prečo Boh dal tento príkaz? Poprvé, dal ho preto, pretože Boh sám vo svojej podstate je pravdou. Pravda je súčasť jeho bytia. Boží ľud odráža Boží charakter. Boh je pravdovrávny, on neklame a nemôže klamať. Je napísané, Boh nie je človekom, aby klamal, ani ľudským synom, aby ľutoval. Či nevykoná, čo povedal, či nesplní, čo vyriekol. Preto akékoľvek klamstvo je proti jeho podstate a svetosti a to Boh nemôže tolerovať. Po druhé, prečo Boh dal tento príkaz? Aby sme nerozprávali zle a negatívne o niekom. To znamená, aby sme ho nesúdili. Boh nás neustále varuje pred tým, aby sme nekritizovali a nesúdili druhých. Pavol píše Rimanom, kto si ty, že súdiš cudzieho sluhu? On svojmu pánovi stojí, alebo padá. Ale bude stáť, lebo pán má moc ho udržať. Prečo ty teda súdiš brata? Alebo ty zase prečo pohrdáš bratom? Veď všetci sa postavíme pred súdnu stolicu Božiu. Keď súdime niekoho, stanú sa štyri veci. Hneď sa starú štyri veci. Poprvé, strácame priateľstvo s Bohom. Pretože súdenie, ohováranie je hriech.
Po druhé, dávame najavo svoju vlastnú pýchu a neistotu. Po tretie, dáme Bohu dôvod, aby nás súdil. Je napísané, akým súdom súdite vy, takým budete súdení. Tým, čím súdime druhých, sami to porušujeme. Sami seba odsudzujeme. A po tretie, škodíme spoločenstvo. Tam, kde je vynášanie súdov, tam, kde je duch negativizmu a kritiky a deštrukcie, toto ničí spoločenstvo, toto ničí vzťahy. Biblia volá Satana žalobca našich bratov. Jeho úloha je žalovať na teba, na mňa, dňom i nocou. Vyťahuje, žaluje a šíri to o tebe a o mne. Naše slabosti, naše pády, to je jeho úloha. Ale nejde tu len o negatívnu stránku, ale aj o pozitívnu, že máme milovať pravdu. Znamená to tiež, že sme sa rozhodli radšej budovať úctu k druhej osobe, ako o nej zle hovoriť. A prečo je to tak dôležité? Pretože základom všetkých vzťahov je dôvera. Ak my nevieme dôverovať, tam nemôže byť vzťah. To platí v manželstve, v podnikaní, v zborovom živote, všade. Ako môžeme dosiahnuť dôveru? Tak, že budeme chodiť vo svetle. A čo to je? Čo znamená chodiť vo svetle? Znamená to žiť transparentný život. Spoločenstvo znamená, že sa delím so svojím životom. Apoštol Ján píše, 1. Jána 1.6.7, ak hovoríme, že máme spoločenstvo s ním a chodíme v tme, klameme a nerobíme, čo je pravda. Ale ak chodíme vo svetle, ako on je vo svetle, máme spoločenstvo medzi sebou a krv Ježiša, jeho syna, nás očistí od každého hriechu. Čiže ak chodíme vo svetle ako Boh, máme obecenstvo jeden s druhým. Ak ľudia nechodia vo svetle a v pravde, tam nie je obecenstvo a nie je možné ani budovať vzťahy, a to platí aj pre cirkev. Ak rozprávame o pravdivých slabostiach iných pred druhými, tak diskreditujeme a diskvalifikujeme danú osobu. A toto Biblia hovorí, že je hriech. Prečo nám Boh dal tento príkaz, 9? Lebo keď hovoríme zle o inom človeku, ruinujeme jeho povolanie a jeho reputáciu. Ak raz už niečo zlé povieme a rozšírime, alebo napíšeme a rozšírime o niekom, aj keď potom robíme pokánie, ideme za danou osobou a prosíme ju o odpustenie, už nikdy nevrátime späť tie slova, ktoré sme povedali. Bola jedna sestra v jednom zbore, ktorá veľmi neustále súdila, kritizovala pastora, osočovala ho, ohovárala ho. A robila to veľmi zákerne, pomedzi ľudí to šírila. Až jeden čas na jednej kázni sa jej dotkol Svätý Duch. A Duch Svätý hovorí, to, čo robíš, milá sestra, je hriech. Škodíš sebe a škodíš spoločenstvu. A ona robila z toho pokánie, bola usvedčená Svätým Duchom. Ja som vďačný Bohu, že Svätý Duch je ten, ktorý nás usvedčuje z hriechu. Nie sme to my, ale Duch Svätý. Je to jeho úloha, je to jedna z jeho úloh, že nás usvedčuje z hriechu. A tak usvedčená z hriechu prišla za pastorom a hovorí, drahý brat pastor, ohovárala som ťa, súdila som ťa, rozširovala som klebety o tebe všade, kde som bola. Prosím ťa, odpusti mi to. Ja chcem robiť z toho pokánie. A tak robila pokánie pred pastorom. A on jej povedal, teraz choď, vyjdi po schodoch na túto vežu v meste a zober zo sebou vankuš. Roztrni ho a vysyp perie. A potom choď a to perie všade pozberaj. Ona mu odpovedala, no aj to sa nedá, to je nemožné. A hovorí, vidíš, to je to tak, aj s našimi slovami a ohováraním. Už to nikdy nevieme vrátiť späť. Potrebuje si uvedomiť, že čo sejeme, budeme raz aj žať. A to platí aj tu tento princíp. Falošného svedka trest neminie a ten, čo rozširuje lži, neutečí. Vždy, keď diabol hovorí k nám, tak vždy klame. A prečo potom veľa ľudí tomu verí, keď diabol niečo hovorí? Kvôli jeho podvodu, kvôli jeho taktike, kvôli jeho podvádzaniu. A čo je diablovým podvodom? To, že on mixuje pravdu s klamstvom. A to je na tom najhoršie. Príde s pravdou a do toho zamieša troška klamstvo.
Keď si vyberieme klamať, vyberieme si utrpenie. Keď sa budeme držať Božej pravdy, nebudeme chytení v satanovom klamstve. Jeremiašovi napísané 17.9. Srdce je klamlivé nadovšetko a zradné je, kto sa v ňom vyzná. Je veľa dôvodov, prečo klameme. Narodili sme sa s hriešnou prirodzenosťou, potrebovali sme a preto hrešie. Potrebujeme učiť malé deti, ako majú klamať? Nie, oni to vedia sami. Prečo? Pretože je nás hriešná prirodzenosť, poznačená hriechom, pádom do hriechu. Sme manipulatívni, chceme dosiahnuť svoj cieľ, chceme niečo získať a preto klameme. Hovoríme polopravdy, kľučkujeme. Máme strach. Keby vyšli veci najavo, ako budeme vyzerať pred ľuďmi? Čo si budú o nás myslieť? Ja chcem dnešný deň povedať nám všetkým, že Boh dnešný deň prináša posolstvo slobody pre ľudí, ktorí vošli do klamstva, do ohovárania, do intrig a zákernosti. Ty sa nemusíš báť. Ty sa nemusíš báť prísť Bohu dnešný deň, pretože Boh je tu, aby vyslobodil tvoj život, aby ti odpustil tvoje hriechy, aj moje hriechy. Boh prináša nádej, Boh prináša dnešný deň posolstvo nádeje, posolstvo slobody, posolstvo víťazstva, posolstvo moci a uzdravenia pre teba, pre mňa. Klameme preto, že robíme kompromisy, aby sme so všetkými boli za dobré, aby sme niekoho neurazili, aby sme nestratili priateľstvo. Klameme preto, že hovoríme polovičnú pravdu, preto, aby sme vyhrali nad danou osobou a dokázali, že sme silnejší a schopnejší. A to je pýcha. Aké sú dôsledky klamania? Je napísané, zvrátený človek vyvoláva svár a ohovárač rozlučuje priateľov. V Biblii je opísaných veľa bezbožných činov a postojov, ktorým sa treba vyhnúť. Keď Pavol písal do Korintu, Korintianom, dáva pokyny, aby sme sa nestretali a nestýkali s tými, kto sa menuje bratom a je sexuálne nemorálny človek. Je chamtivý, je modloslúžobník, je ohovárač, je opilec alebo lúpežník. Zvrátený človek je človek, ktorý prekrúca pravdu pre svoje vlastné ciele alebo pre plnenie bezbožnej agendy. Skresľuje fakty alebo poskytuje iba čiastočnú pravdu. A toto často vykonáva s cieľom zmiasť ostatných a získať kontrolu nad situáciou, niekoho chytiť. Alebo jednoducho šíriť skľúčenosť a zúfalstvo. V 71. žalme čítame, vysloboď ma, Bože môj, z ruky bezbožníka, z ruky zvráteného a násilného človeka. Druhou bezbožnou vlastnosťou, od ktorej máme utekať, je ohováranie. Lebo ohovárač oddeluje intimných priateľov. Vidíme, ako sú škodlivé klebety alebo šírenie fám, ktoré spôsobujú a podporujú rozdelenie. Na akomkoľvek mieste v prísloviach sa dočítame, že slova ohovárača môžu byť pre niektorých lahvodkami. Dozvie sa rôzne veci, nové veci o ľuďoch. A to sú lahvodky. Ale pre iných sú ako smrteľné rany, ktoré schádzajú dole do najskrytejšej časti prirodzenosti obeť. A Boh nenávidí klamstvo. Je napísané príslovia 6. 6 vecí, ktoré nenávidí Hospodin, 7 je pre neho ohavnosť. Pyšné oči, falošný jazyk, ruky, čo prelievajú nevinnú krv, srdce, čo snuje podľa plány, nohy, čo nahalčivo bežia za zlom, falošný svedok, čo šíri lži a ten, čo vyvoláva zvady medzi bratmi. Až dvakrát je tu spomenuté falošný jazyk a falošný svedok, čo šíri lži. Prečo je klamstvo tak ohavné v Božích očiach? Pretože kedykoľvek klameme, stotožňujeme sa s diablom a vytvárame sieť, do ktorej sa zamotáme. Pravda nás vyslobodzuje, klamstvo nás uväzňuje. Pravda nás buduje, klamstvo nás zabíja. Pravda dôveruje Bohu, klamstvo dôveruje sebe. Klamstvo ničí vzťahy a pravda ich buduje. Ako z toho von? Ako z toho von, keď som chytený v klamstve, v klebetách, v osočovaní, v súdení druhých? Ako ísť z toho von, keď môj jazyk je používaný na zlé, na ohováranie, na súdenie druhých bratov, sestri a ľudí?
Ten, kto zakrýva svoje premenenia, nebude mať úspech. Kto však ich vyzná, opustí, dôjde milosrdenstva. Tá prvá vec, ktorú si potrebujeme uvedomiť, je, že potrebujeme si priznať to jedno, že s tým máme problém. Mám problém s ovládaním svojho jazyka a ja s tým potrebujem niečo robiť. Druhá vec dôležitá je, že je to vážny hriech. Súdenie, ohováranie, osočovanie, šírenie klamstiev, fám, vynášanie slabosti ľudí pred druhými, to všetko je vážny hriech, ktorý spôsobuje veľa škody pre mňa a pre moje okolie. Tá tretia vec, ktorá je, si potrebujeme uvedomiť, že Boh nám dáva moc žiť toto Božie prikázanie, pretože nedal by nám ho len tak, ale verím, že Duch Svätý nám dáva silu a moc ho žiť a praktizovať. Čiže nie sme sami. Nie sme tu hodení na pospach a nie sme v beznádeji. Žalmista píše, Hospodin postav mi k ústam stráž a hliadku k dverám mojich pier. Lukášovi napísané, Pán Ježiš hovorí, dobrý človek vynáša dobre z dobrého pokladu svojho srdca a zlý človek vynáša zlé zo zlého, lebo z plnosti srdca hovoria jeho ústa. Ústa hovoria to, čo je v našom srdci. Čím je naplnené naše srdce, to vychádza z našich úst. Alebo to píšeme, to šírime. Čo všetko je v našom srdci? Čím je naše srdce naplnené? Ezechiel píše, odhoďte od seba všetky svoje hriechy, ktorých ste sa dopúšťali a utvorte si nové srdce, nového ducha. Veď prečo máme pomrieť dom Izraela? My potrebujeme nové srdce, nového ducha. Preto ak je niekto v Kristovi, je nové stvorenie. Staré veci sa pominuli a hľa, nastali nové. Píše Pavol v 2. liste Korintianom 5.17. Boh aj dnešný deň skrze moc Svätého Ducha oznamuje Božie slovo a Božie pravdy nám všetkým a tomuto národu. Je tu 9. Božie prikázanie, ktoré Boh dal preto, aby sme žili šťastne a pokojne na tejto zemi. Aby sme budovali obecenstvo, zdravé vzťahy, zdravé rodiny, zdravé zbory. Ale Duch Svätý hovorí dnešný deň, že sú ľudia, ktorí svoj jazyk používajú nie na budovanie, ale na burenie. A Duch Svätý dnešný deň, ak usvedčuje hocikoho na ktoromkoľvek mieste, je to preto, aby nám priniesol odpustenie, aby nám priniesol víťazstvo, aby nám priniesol zmierenie s nebeským Bohom. Ak Duch Svätý hovoril do tvojho života a Duch Svätý práve klope na tvoje srdce a usvedčuje ťa z toho, že tvoj jazyk je používaný na osočovanie, na súdenie, na šírenie negativizmu, fám, na šírenie rôznych polopravd, Duch Svätý ťa volá, príď k Ježišovi, vyznaj mu svoje hriechy. Príď, Boh má moc ťa vyslobodiť, Boh má moc ti odpustiť, Boh má moc priniesť uzdravenie do tvojho ducha, do tvojej duše. Neutekaj preč. Je napísané v zjavení Jána, že hľad tu som a klopem. Stojím pred dverami a klopem. Pán Ježiš klope. Duch Svätý klope na tvoje a moje srdce. Otázka je, otvoríme mu? Ak si v situácii, že mu chceš otvoriť teraz srdce, chcem ťa pozvať do jednej výzvy, jednej odvážnej modlitby, aby sme spolu prišli k Bohu a vyznali mu svoj hriech a prosili ho odpustenie. A Boh má moc odpustiť. Boh má moc dať nové srdce. Boh má moc nás absolútne očistiť, aby sme boli bieli ako ľalie. Ak si to ty, ak Boh k tebe hovorí, nezatvrdzuj svoje srdce. Prosím ťa, nezatvrdzuj svoje srdce. A apoštol Pavol hovorí, zmierte sa s Bohom. Som tu na mieste Kristovom a vyzývam všetkých, aby sa zmierili s Bohom. Aby nebola žiadna prekážka medzi nami a Bohom. Nikdy nikto z nás nevie, čo bude zajtra. Či nepríde Pán Ježiš, či sa dožijeme zajtrajšieho dňa. Ale Boh chce, aby sme boli pripravení. Ak počúvaš toto posolstvo a nikdy v živote si nepoznal Ježiša a chceš, aby Pán Ježiš vstúpil do tvojho srdca, aby ťa vyslobodil z klamstva, zo siete podvodov, z osočovania, zo súdenia druhých, modli sa so mnou túto modlitbu. Opakujú po mne tam, kde si. Pane Ježišu, prichádzam k Tebe
ako hriešnik. A prosím ťa, aby si mi odpustil všetky moje hriechy. Ja sám nedokážem žiť Božie slovo, ani toto deviate prikázanie. Vstup do môjho srdca, očisti ma svojou krvou. Ja ťa chcem nasledovať. Zmeň môj život, Ježiš. Buď môjim pánom a buď môjim kráľom. Odteraz veď stále môj život. Amen. Ak si veriacim človekom a nepriateľovi sa podarilo naštrbiť tvoj duchovný život a jazyk nie je ovládaný mocou Svätého Ducha, poď teraz k Svätému Duchu a pros ho so mnou, aby Duch Svätý odpustil, aby Duch Svätý zmenil, aby z tvojich a mojich úst vychádzali slova na budovanie, na potešovanie, na to, aby sme hovorili Kristovú reč, na to, aby sme sa ľúbili Kristovi. Modli sa, tam, kde si, modli sa svojimi ústami a volaj k Bohu, aby Boh odpustil tvoj hriech, aby Boh prikryl tieto nepravosti a priniesol slobodu a pokoj do tvojho života. Pane, ja ti ďakujem, že prinášaš posolstvo dnešný deň pre nás. Ďakujem ti, že jednáš s našim jazykom, Duchu Svätý. Veľmi ťa prosím, aby si odpustil, ak náš jazyk je použitý zlým spôsobom. Modlím sa za ľudí teraz, ktorí vyznávajú svoje hriechy, svoje zlyhania. Dotni sa ich, Duchu Svätý. Očisti ich jazyk. Pane Ježišu, obmyj ich svätou krvou, aby už nikdy viac ich jazyk nebol používaný na zlé, ale bol nástrojom Svätého Ducha. Pane Ježiši Kriste, ti ďakujem, že v tebe je sloboda. Duchu Svätý, ty si priniesol slobodu aj víťazstvo do zmene našej mysle, aj do našej reči. Aby sme viac už neboli používaní nepriateľom, ale mocou Svätého Ducha, aby sme oznamovali, hlásali Bože pravdy, Bože víťazstva a Bože múdrosť. Prosím ťa za všetkých poslucháčov. Prosím ťa za všetkých ľudí, ktorí pozerajú toto posolstvo. Pane, dotni sa úst ľudí, ktorí potrebujú byť očistení tvojou svätou krvou. Dotni sa úst, dotni sa jazyka, Pane. Nech naše ústa sú čisté. Nech naše ústa sú použité na budovanie, na posvecovanie sa. Na to, aby sme boli nástrojmi Svätého Ducha. Ja ti ďakujem, Duchu Svätý, že nás učíš. Aj dnešný deň, Pane, ja ti ďakujem za tvoju krv, ktorá obmýva každý vyznaný hriech, ktorá nám prináša slobodu a víťazstvo, ktorá nám prináša uzdravenie, Pane Ježiš. Ja sa modlím za mysel ľudí, aby boli uzdravovaní, Pane. Za srdcia ľudí, aby boli uzdravovaní z každého zranenia, Pane. Z každého zúfalstva, Pane Ježišu Kriste. Pretože ty máš moc priniesť uzdravenie do každej jednej duše. Ježiš, ďakujeme ti, že ty vyznané hriechy odpúšťaš. A ja sa modlím, aby si nám dal silu žiť Boží život, žiť Božie posvetenie, aby sme nasledovali teba celým srdcom, celou silou a celou dušou. Pane, žehnám poslucháčom v tvojom mene a modlím sa, aby tvoja pravda mocne víťazila, aby tvoja pravda mocne vyslobodzovala, aby tvoja pravda mocne budovala každého jedného poslucháča. Amen. Nech vás Boh mocne všetkých požehná. Ak počúvate toto posolstvo dole, môžete vidieť poznámky, je tam môj mail, je tam mail Peťa Kuceja, keď si to rozkliknete. Ak máte prosbu modlitebnú, alebo sa chcete podeliť so svedectvom, kľudne mi napíšte, alebo Peťovi. A je tam aj číslo účtu nášho na Apoštolskú cirkev vo Zvolene, Apoštolskú cirkev v Brezne. Vy, ktorí ste zo Zvolena alebo z Brezna, chcete podporiť prácu, môžete kľudne poslať peniaze na tieto účty. Nech vás Boh všetkých mocne požehná.